je večer, ale troška inak sa to dá vidieť. Je tu mesiac, kde, počkajte, vidíte, je to mesiac, zle to ide vidieť a sme tu s kamošom. Nemôžeme sa odhaliť, takže je tu večer, niekto tu má zapnutý stromček vianočný, ale je to tu dobré. Akože prechádzame sa však. Yeah. Takže akože je to podľa mňa dobré. Je tu veľká tma docelka troška. Vy to vidíte troška inak, takže máte lepšie vzhľad, lebo keď by sme tu boli vážne v tme, tak... Ideme sa pozrieť asi na ten vianočný stromček. Ideme? Môžeme. Poďme sa pozrieť ku tomu vianočnému stromčeku. Poďme sa tam Takže ideme. Potom budeme dávať part 2, lebo